dá sa pôjsť do Bystrice asi. Robíš live stream? Bežia tu na ľudia normálne po prechode Nejeb sa mi do live streamu. Ja sa akože jebem do live streamu Dobre. teraz momentálne. Dal som si zo 2 kávy a... Niekto má gule. Ja chcem gule, ja chcem teraz len také, takže som nestaraj do toho. Nemináš. Ďakujem za pochopenie. Ty si ako Patrovič. Patrovič? No. Zase to mám Bratislavu, nie? Originál. Tak na UFO akurát, originál, vidíte po nami. No. Sa to má aj hýbe do piči pod nami. Diváci, a to ste mohli pozerať, ako sa držalo na chodbu vo stolčku, vaši trička, súťažáci. Furt nám to jebe do toho, furt jebe do nás. Furt do piči len tam počuť, furt. Prosím? Ty sa tu trepeš a tak jebe. Akože počuť, že? Nie, vieš, vidieť. Aha, ja tam počuť. Do keľu, ty si natáčať, ja tam počuť. Áno, piči.